Juvilejný Zešatý Pošore rukometný kamp počal v nedeľu u sportskej haly u Odžaku. Toho roku kamp privítal vecej 80 účastníkov zo Zobštinoch Kula i Odžak, medzi ktorými i vecej sportisti z ruského Kerestura. Dzeci rozporedzení do vecej grupoch a s njima robia 4 tajemni trenere, vecej pomocni i deskelju trenere hosti z naše žemi i inozemstva. A tu smo podzijeljeni do 4 grupoh, znači 4 grupi máme. To deška kolo 18, 19, 20 zeci. Tu smo uglavnom patrili po ih znanju i po ih godištu, roku rodzenja, żeby bili u grupi, znači żeby nie odskakovali mali velika, a żeby bili deška jednak prisutni. Ovo je već 10. godina, 10. jubilarna godina, kako mi ovo Už 10. rok, jak organizujeme tot kamp. Vše máme od 60 po 100 účastníkov. Na tohoročnom kampu máme 78 dievčat i chlapcov v vzrostu od 8 po 15 roky. Osobne som zadovoljný, jak deti chcú i jak účastvujú na tréningoch. Tréning nie je ťažký, ale taký, že treba obrátiť úvahu na spôsob roboty, techniku i spôsob prístupu k tréningu. Перше робимо вежби, а Вецька нас учить, як треба руцати на гол. I co interesantnejšie, vežby či rucanie na gol? Руцання на гол. Ktorú pozíciu ty bavíš? Півота. To Češko? А не барс. Co voliš, braniť bardziej, baviť od brany či u napadu? У нападу. Kamp počal v nedeľu 30. júnia i bude trvať po nedeľu 7. júli. Deti majú 2 alebo 3 tréningy na deň, kolektívny i individuálny, a každý deň odchodzajú na bazén, ktorý časť tréningu, ale i rekreácii.